Ozaj, Neres je ešte v SBC? Nevypršali už náhodou Neres a spol? Tí, čo tam boli. Tí už vypršali, nie? Že keby napríklad Neresa chcem, tak už ho nemôžem splniť, nie? Že už vlastne môžem iba Antonyho. Jo, tí už vypršali, že? A Neres a spol. Jo, tí už sú expired. Som zvedavý, kedy dostaneme ďalšie tieto tu karty. Mohli by niekedy zase vydať ďalšie takéto karty. Celkom cool to bolo. Ale ono to bylo medzi promami, ne? Když nic nepadalo. Jo, to bolo vlastne, že Foot Series padol David Neres. Padol David Neres. Ako ste prekvapení ľudia, reálne ste prekvapení, že proste hneď ako o niekom hovoríme, zase tam vylezie. Šialené.